Mám tam jednu kuličku. Si chorá? No. Čo ťa bolí? Ľudu. Asi som papala bacily. Papala si bacily? Áno. A čo ti teraz na to pomôže? Bambulka, čo mi hovorila, že máš... Ticho buď. No, čo? Máš bacily. Teraz som kolo. A koho pozdravíš do éteru? Koho chceš pozdravovať? Kika. Koho? Kika. Kika? Tak mu zakývaj. Nedávaj to do pusy. A ešte koho? Paťa. No. A ešte čo mi povieš? Adamko je chorý, vieš? Adamko je chorý. Či tam máte A to sa nám tak nedáva. Vieš?